počas tých kempov som ubehal to mesto, dá sa povedať, a teraz som tu týždeň alebo aj s cestou, takže teraz väčšinou na hoteli trávim čas, ale počas toho prospekt kempu aj počas toho hlavného kempu som pochodil či už tento park alebo Sears Tower. Takže to mesto je úžasné a je tu veľa možností, hlavne čo sa týka gastronomie, hlavne tie reštaurácie sú výborné, takže musím dávať pozor na tú figuru. Je veľký rozdiel medzi NHL-kou a AHL-kou a sú veľký rozdiel medzi stredom a vrcholom. Rockford je také niečo ako Springfield, tiež malé mesto. V podstate ten downtown, tam nič nie je, žiadny hotel, takže ono je to tak rozťahané okolo a v Chicago sa to nedá porovnať vôbec. Na Slovensku alebo v Európe funguje, že po zápase chalani chodia spolu, majú nejaké podniky na večeru, funguje to v Chicagu, alebo každý sa stará o seba, ide po zápase domov? Tak, ako sa to vezme, podľa toho to má tú náladu, alebo sa tí chalani, čo už tu majú ženy, tak niektorí chodia domov, alebo ženy im navaria vždycky, a my mladší chalani chodívame väčšinou. Chicago Cut, si najlepší steakhouse v meste, takže to je vychytená reštaurácia, plus nás tam poznajú všetkým, takže nechajú nám tam, aj keď máme neskorší zápas, tak nám nechajú otvorenú tú kuchyňu pre nás a môžeme si to jedlo vychutnať aj neskoršie v noci. Ako to vnímaš, že si vlastne v týme, ktorý za 6 rokov týka vyhral Stanley Cup? Snímal si keď o tom, že sa mohli dostať, alebo aký bol taký sen, keď si bol v Slovane v KHL-ke? Tak v podstate mal som dokrutku ešte keď som mal nejakých 15-14 rokov do STVčky a v podstate tam som povedal, že Chicago je taký môj vysnívaný klub a teraz som tu, takže je to taký malý splnený sen a nie každému sa to podarí. Ja som vďačný za to, že tu môžem byť momentálne a snažím sa hrať čo najlepšie a verím, že sa mi tu podarí udržať. Ako chodíš vlastne na tréningy, využívaš to službu Uber, alebo chodíš taxikný, alebo máš auto? Jak to funguje v takom veľkom meste? Auto tu nemám, snažím sa spýtať vždycky chalanov, že či ma niekto môže zobrať a ak nie, tak buď Uber alebo taxík. Zabudol si ešte meste niekedy? Ešte nie, ešte sa mi to nepodarilo. Ja mám celkom dobrý orientačný zmysel, takže s týmto problém nemám. Marian Hossa je tu vlastne, Slovák.